Takže guys, ahojte, ja vás vítam a zdravím pri ďalšom videu s tým, že teda vyvotovali ste si, aby sme hrali Ninju Lucara plus teda Heala, s tým teda, že ďalší tam potom v poradí bol Aurák, Likan a BMK bola teda na poslednom mieste. S tým teda, že začneme teda upovať Lucara a Healera nejak nárovnako, pretože mali obidvaja úplne rovnako hlasov, takže to budú naše main dva fokus postavy a ostatné budú proste iba také dodatkové ako dropíci alebo pomoc v Andune a tak podobne. S tým teda, že čo sa týka nejakého ďalšieho progresu, tak budeme si to nejako rozpisovať, budeme si to nejako progresovať. V dnešnom diele skôr iba nejak popracujeme postavy, dáme to dokopy, nahodíme proste všetky veci, aby sme vedeli byť funkční, vyskúšame si Wukonga a už od toho ďalšieho dielu si skôr budeme tak zapisovať a rozpracovať ďalšie posuny. S tým teda, že nezabudnite dať like, odber, koment a potom vylosujeme z komentárov ďalšieho víťaza, klasika o nejakých 1000 mincí v ďalšom videjku. S tým teda, že výhercov, ktorí vyhrali v minulej giveaway, uvidíte práve teraz o chvíľočku. Dobre guys, takže bohužiaľ, čo sa týka mojej starej stránky na selektovanie giveaway výhercov, tá už nefunguje, takže využívame novú. S tým, že teda gratulujem všetkým 5 výhercom, napíšte mi na Discord, výhru vám odozdám a teda poďme sa vrhnúť na videjko. Tak guys, začneme teda s Archerom, je tu extrémny bordel a musíme si pozerať vlastne v akom statemente som ho nechal ku koncu. Pozeráme sa najprv teda na Alchu a máme tu vlastne mytický dračí ametist. Bol s Metým Príšera, takže potrebujeme ho spraviť na Excel. To bude za prvé. Za druhé, čo sa týka Sherpy, tak tu máme bez elementu a je ten boss 3 plus 15, takže to budeme chcieť spraviť. Čo sa týka Aury, tak tam máme náhrdelník kvôli väčšiemu damážu. Setík si musíme natočiť, lebo máme proste nový. Nahodíme si rovno teda amulety a taliky. Dobre, máme fullovicu, OK. Dobre, toto by sme mali, čo sa týka toho základu. Ďalej, mám tu dvoch petov s tým, že toto je so zmatkom, toto je bez zmatka. Dobre, mám tu toho strašne mŕte veľa teraz, takže musím to nejako logicky potriediť. Toto bude teda štít na Wukonga, takisto ako aj tieto hadie díky. Máme tu potom na Wukonga aj... Máme tu na Wukonga aj kostýmek, takže toto a OK. Toto by mohlo byť na metiny, hej, tu je 650 dávečka, potrebujeme to trošičku zorganizovať, hej, to sú propustky do dangov a nejaké blbosti, tu máme kostíkov, to ešte ak som chodil farmiť. Tuto neviem čo bolo, ale je tu voľná fuga teraz tak maximálne. Určite potrebujeme amulet. Amulet Wuju. Odprúhla s amuletom Wuju. Dúfam, že sa to nejaká predá za 3 miliardy. Dobre, to je ešte pohodička, ja som sa zvolal, keď budem myslieť kúpať za 4. Dobre, za 3 miliardy. Aha, máme tu jednu. OK, tak máme dve. Máme do foroty. Dobre, tuto na spodku si spravíme zbierku amuletikov. Ktoré mi chýba? Oheň, tu máme, zem. Temnota mi tu chýba, OK, temnota bude na inom účte, takže sekundičku. Dobre, tak temnotu ešte dodatočne dohľadáme. Na Šamikovi pozerám, že temnotu máme, dobre. OK, ešte pozerám, dobre, tak, je to v pohode. Musíme to teraz dať do poriadku, takže toto máme petika na Yangi. Len toto je trošku problém. Yes, toto bude lepšie na tene určite. Tento je fajn, ale tak skôr na Auráka, keďže tam je bezvecko. Hej, toto je nič, dobre, čakajte. Také zvyšné ISK, ktoré sú bezpredmetné, tak budem dávať na Auráka, lebo tam máme zbierku všetkých týchto vecí. Dobre, luk, 12 sila, pohyblivosť, poškozenie, no jasné, to máme tiež na metinky, dobre. Takže metinový equip napcháme sem a tu máme voľné miesta, tak aby sme tu nemali až taký bordel. Tak ja to dám sem teda. To, dobre. Petika by sme mohli nakarmiť, nech sú to do fulcu obidva. Takto, takto. Dobre.
toto je vlastne tiež iba čisto na veteriny, takže to dáme sem a takisto s týmto. Dobre. Toto je asi iba čisto na transport, to je úplne jedno, to môžeme dať tiež na vraka, nech toto nezavádza, takisto toto a toto. Všetky takéto zbytočné veci budem dávať na vraka, tam do skladu, lebo tam máme na to priestor asi najväčší. Dobre, to sú úplne zbytočné veci tu. OK, dobre, tu máme šperkovnice. Dobre, sem dáme ešte zbytočné truhličky, trošku to tu musíme zreorganizovať, nech tu máme v tom poriadok. Plášť by sme mohli dať úplne, že sem dozadu. To už je jeden nachystaný, tak to spravíme iba takto, že poprehádzujeme. Dobre, zaklitka. Keď sme mohli predať, tie za niečo isto pôjdu. 4 miliardy, dobrá. Máme 3500, tak, okej. Dobro, že dáme to takto. Máme tu nejaké zaklitka. Aj to niečo stoja. Dobre, keby potrebujem predaj. Mince predávať nebudem, toto tiež nie. A to by som chcel mať tuto vpredku. Toto takisto. Kľúče sú nám zbytočné, asi necháme tu. Aj nie, toto chcem nechať tu. Aj tam môžeme dať tiež, lebo to on tak nebude. A začarka na... No, ja by som potreboval nejaké lepšie artefakt ledu. Ideálne 5 útok a 8 metiny, ale to asi nic takového nenájdeme, že? Dobre, keby sa pozrieme takto, že na točky. No je tam dosť. Čiže vyskúsime trošku gambu. Máme tam 8-3. Máme tu 8-3, že jo? Dobre, to spravíme ešte dodatočne. Toto nachystám. A dáme ešte aj točiť veci. Dobre, toto je spotrebka, čo budeme potrebovať. Takisto toto a toto. OK, toto môže byť. Dobre. A čo sa týka výbavy, tak toto máme výbavu na Yangi všetko. To budeme musieť tiež trošku ešte roztočiť. Lebo tu je čisto vlastne iba všetko nastavené iba na Yangoše. Tu nemáme ani slot, takže aj ten slot by sme mohli dorobiť, to bude tiež základné. No a toto je úplne otrasné, takže počkajte. Poďme sa pozrieť za rukavice. Síly? Áno. No týchto moc není. Počkajte, skúsim ešte zesíliť. Rukavice síly. Tieto nemám žiadne, dobre. Začarovať. Rukavice síly, dobre. Si vykúpime všetky, čo tu slečna predáva. Toto by sme ešte mohli ísť prerobiť. Čakajte, spravíme to ešte takto následne. Tvorba predmetov, zaklitka spravíme z toho. Slepý som na toto vždycky. Zaklit predmet, OK. Tak, spravíme tu vo fule. Dobre, tak je tu bordel, ale nie až taký. OK, tu máme ešte nejaký 30 zesíliť rukavice. No chcel by som ich skúsiť trošku potočiť. Tá uvidíme, no. Aspoň 12 sila ideálne a niečo k tomu. Bezvedkový som bral tiež. Ale uvidíme, čo nám to padne. Aspoň to bezvedko naspäť. Bezvedko, 6 sila, 1550 absorbka. Dobre, zatiaľ necháme, lebo tých točiek není veľa. Ale predsa len je to lepšie, ako to, čo sme mali. Dobre, a tu sme vlastne na tom ako. Tu nám chýba ešte 2 zbery predmetu, takže... Gerb předmetu. Oj, drahoty celkom. Za 6... Za 6 za 7, dobré. Trochu drahota, ale nevadí. Doklikáme. Ježiš. Dobre. To sa nestalo. Ja som zabudol trošku na knižky. A už mi to došlo, ale už som akorát klikol. Jaj. Nevadí. Dobre, stane sa.
Ja pozriem, či nemám niekde legendárny svitek, ale ja by som chcel dvojité padanie z meteorov, padanie predmetov z meteorov. To niekto akože kúpil pred nosom? Robte srandu. To je proste aká to je náhoda. Či to ešte za miliardu? Chcem sa to padanie hlavne poriešiť. Máme trošku ešte lepší dropik z toho. 1, 4, 1, 3. Dobre. Jedna, 3, 5, dobre. To bolo, čakajte, výuky. Dobrá, kniha výuky, legendárny svitek. Tak to asi nech to radšej porúpe, no. Ty vole, no, tak to radšej porúpe. To sa rovno to ako. To kľudne ich porúpe. Uvidíme, aspoň dáme si takto, ne? Tak to by povedzte, na kýho boha by som to kupoval, pozrite, 8 ich vyšlo. To koľko pridáva? Počkajte, tak to trošku zbustili, nie? Ty vole, no tak to zbustili sa mi, za toto nebolo toľko. Počkaj, to je dvojité padanie predmetu z meteoru. Tak ty vole, tak to pekné, no. Dobre. Dobre, jedno vyšlo, nevyšlo. Dobre, 10, krása. Dobre, 40%. Tak ale to by som možno ešte dal aj na tých bossov. Ty ale premýšľam, no. Idem pozrieť, koľko stojí to dvojité padanie. Dvojité padanie z meteoru. Ako ja verím tomu, počkajte, ja pozriem na Aurakovi, či to niekde nemáme. Lebo ja verím tomu, že som to niekam dal. Ale ani za pána si teraz nespomeniem, že kam. Tu mám zber, radius, bossov. A tie obyčajné metinové. Dobre. Premýšľam, že Axela to má postava. Ja aj viem. Dobre, počkajte guys, markneme hneď na to. Poďme sa pozrieť. To bolo... Či ju vlastne ešte mám uloženú tú postavu. Si vole, no. To bol asi tento mentík. Yes sir, našiel som guys, našiel 175-ku. Ty vole, si nepamätáš, že tam bola 40% metiny? Akože možno bolo, ale prisávačku ja si to nepamätám. No jasné, ježiš, viete koľko tam mám tých oných? Tých knížok? To je brutalita. Čakajte, Jungrang. Máme tam aj frontu, no aj Frontus Ič, vidíte? My si tam nahodíme všetko vlastne, toto bude čisto metinový pet. Musíme sa prehodiť na H2 ešte. To bude čisto metinový pet, guys. No, tá pozrite sa, čo tu máme. Paradiny úplne neskutočné. A knižky tu nemám už? Nie, knižky už mám prehodené tam. Mám 11 výuk na Aurakovi, ale zatiaľ ich necháme výukami, aké sú. Lebo nebudem to zatiaľ riešiť na toto. Dvojité padanie aj frontu máme dosť, tak a 108 si... Aha, ok, počkajte, tak to ja neviem, čo to je. Ja sa priznám, že ja som to už dlhšie nebol. Esence majestátny na vličku. Aha, hopa. Ty vole, no dobre guys, toto si ešte teda zistíme. To som nevedel. Ok, dobre. Tak to som nevedel, takže toto bude čisto potom metinový pet. Hej, to spravíme čisto na metiny takého riadneho. Toto bude so zmatkom, ok. Takže to si myslím, že by mohlo byť v pohode. Tu by som chcel ešte ten slot pozrieť. No bude to trošku teraz také viacej videjko, také, by som povedal, obkecácie. A jedno s druhým, lebo musíme to dokopy, hej.
Je tu proste veľa vecí, čo tu chýba. A aby sme to nejako tak rozumne spravili, tak potrebujem to dať dokopy. A chcem, aby ste boli pri tom, nech vidíte, čo to všetko robíme. A my potrebujeme obsidian a nám chýba vlastne iba ony. Nie obsidian, potrebujeme brošen diamant, až potom obsidian. Slitiny, diamantu, zlata a... Ja som nepozrel, koľko, asi 150 to bolo, že? Pozeráme si brošený diamant, je slitina diamantu a zlata. Slitina diamantu. No, dobre. Ty vole, ale to tak... No, dobre, skúsime to. Slitina zlata. Tak neskúsime. GG. Nemáme slitiny zlata. Dobre, nevadí. Toto tu nachystáme. Do foroty. To sú také bordely, ale to nikdy človek nevie, kedy sa to môže zhodiť. Dobre. OK, tak zatiaľ akože tento odštiepnik spravíme. Dobre, potrebujeme natočiť všetky tieto parádziny, takže začnem najprv kosím, telo, hlava, telo, zbraň, dobré. Dobre. Tak, 5 bonusov máme. 2 bonusy máme. Hop. Dobre, máme všetko. Som akčný veľmi. Ty vole. Viete im povedať, ako môžem byť ja takýto akčný? Ja som si nasadil brnko, okej. Takže kam zmizlo. Dobre, okej. Máme tu nahádzané všetky bonusy. Dobre, pôjdeme teda najprv stočiť 1.5. Než sa nám to bude točiť, tak pôjdeme zatiaľ na šamika. Nech to zariadíme. Potom vlastne, čo sa týka luku, tak máme 59, 20 zviera, 20 ork a 10 pronikaj poškození. Je to vlastne čisto iba nametený luk, hej, takže preto je taký 15 let. Hej, takže to je čisto vlastne taký metinový a tu vlastne máme 53 a 3x20. Yes. Tak a teraz potrebujem vlastne dotočiť tieto 4 veci. Myslím, že do tohto by mohlo stačiť 4x20. Dáme si tam teda zviera, ork, mev, dáme aspoň takto 4x20. Do helmy to isté. Zvíra, ork, mev, ezo. Dobre, a do brnka obrany poriešime. Takže to zatiaľ nejdem riešiť. A ideme pozrieť teda šamika. Zatiaľ nech sa toto točí. Pozriem, koľko mám točiek. 1704 000, dobré. Na bonusu, ešte nakúpime zbraň, tak to cinkneme a necháme to točiť. OK, dobre. Guys, prepíname scénu a ideme teda na šamíka. Takže, šamán je trošku viacej osekaný. Nej, keď vidíte, tak je trošku taký chudobnejší. Takže potrebujeme to trošku napraviť, avšak dotujeme to asi z vara, lebo čo sa týka tohto, tak to asi nemáme čo moc viacej vymysleť. Akože rukavice zatiaľ necháme, lebo tých točiek momentálne není nejako moc, hej, čo sa tohto týka. Len premýšľam. Tyhle guys, ja mám trošku problém, že ja neviem, kde mám opasok z auráka. Aha, dobre, našiel som ho. Bol len v druhom slete prehodený. Takže, nemáme si to opasok. Nech tu máme parádnický opasok. Dobre, a premýšľam. Dobre, rukavice necháme tieto, ktoré tu sú. Arty tu nie sú žiadne, takže rovno prehodíme z auráka všetky artefakty, lebo aurák bude teraz skôr sekundárna postava. Nahodíme si tu ešte tieto parádiny. Keď sme boli ešte dávno Ragnara, tak mi tu padla sila Valhavy, takže to tu ešte máme.
Dobre, to je extrémny bordel, takže zatiaľ to takticky spravíme to, že to nahážem do skladu. Nahážeme to taktične do skladu. Toto všetko, tento bordel. Ja to potom vypracujem, tak kedy. Spam z bodov asi linka nemôžeme, dobré. 7 dňový na teraz nie je jedno. Dobre, toto môžeme tiež, aj toto môžeme. Dobre, tu je nejaký mŕtvý petík. Zbytočnosť a ostatok je voľná. Dobre, super. Takže, tutok môžeme dať stovať sem. Dobre, spravíme to nejako tak logicky. Tu by som chcel veci, ktoré budeme stohovať z dropu. Aj siloval haj sem dáme. Šelený písek je tiež, ale to môžeme dať sem. Dobre, určite to chcem mať rozdelené trošku tie artefakty, aj peta a všetko, takže počkajte. Spravíme to takto. Toto pôjde na vara zatiaľ. Toto chcem nahádzať sem. Dobre, takto. Chcem trošku odkúkať, jak to máme na ninjovi. Zlodejské pytlíky tu úplne chýbajú, takže zlodejský pytlík. Takto 10 kúpime rovno, nech to máme do forotky. OK, toto som chcel zničiť, ale som na to trošičku zabudol. Dobre. Toto môžeme dať kľudne aj sem, tak toto spravíme. Dobre, myslím, že v pohode sa môžeme dať stohovať plné propustky a to sú tiež také iba usú veci. Dobre, a čo sa týka peta, tak mám tu nachystané na varový Wukonga, ktorý je level 1 nezrobený, takže to bude akože taký asi main picker na toto všetko. Samozrejme, Auraka neruším, čo sa týka ešte nejakých tých dungov, tak s ním budeme behať, jasné. Len zatiaľ, čo sa týka tohto, tak ho musíme nechať v takom AFK moode, lebo to ste si keby vyvotovali ako tretieho, BMK tam bola až úplne na 4. mieste, či na 5. dokonca, lebo na 4. bol Aurak. Jo, to je duševný pol, to tak čus. Dobre. OK, speli máme na pečkách, ready všetko. Dobre, toto hodíme na Auraka, nech nám toto zbytočne nezavadzá. Dobre, OK. Dobre, guys. Tak, čo tu máme? Tu máme RKčko, jasné. Aura nám tu chýba? To jak je možné? Ja som nemal svobkovú auru? Well. Počkajte, ale to môžeme vyriešiť rýchlo. Dobre, momentiček. A auru sem zafinancujeme hneď. Mám ju na jeden dropikovi, to si poďme zobrať. A musím sa rozmyslieť, že ako oblečeme šamanku, lebo šamanka je tiež iba tak, jak by som povedal, biedne ustrojená. Takže musíme ju tiež trošičku ustrojiť, aby vyzerala voľako rozumne. Takže šamanku budeme ešte musieť zriešiť. Čerpáme Šipel plus 15 tiež bez elementu, no a tu máme element ledu plus 8, hej, lenže to je úplne zbytočný element a neviem, že vôbec aký by sme tam dali. Ale ten led by sme mohli spraviť ale nejaké lepšie percentá, lebo ten led potom, ak by sme, neviem ako chalani teraz majú Ragnar, lebo ja vravím, ja som tu teraz bol úplne mimo všetkého diania, takže to si ešte budem musieť sa pozisťovať, že ako to teraz momentálne funguje. Lebo zase chápem, že keď som teraz dlho nebol online, tak nemôžem prísť čus, idem. Musíme to tiež nejako logicky spraviť. Takže dobre chlapci. Už sa nám to sem veze. Aurička, dobre. Auro máme. Amulety, toto máme, dobre. Sem by asi mohlo ísť lízatko. Si myslím to FKS-kové. Pozerám, že či je tradable, lebo na ninjovi som ešte mal minice. Zahodiť z toho watt.
Dobre, to by asi malo byť v pohode. Keď iba zahodí z toho, takže ja kúpim mesačné lízatko. Na šamika. Čakajte, musím vypnúť switchbot na sekundu. Dobre. Kosti som už nakúpil, takže kostíku už máme ready. Dobre, čo ešte pôjde? Mocné lízatka by sme potrebovali. Čakajte, potrebujeme mocné lízatko. Aha. Dobre, tak toto je trošku problém. Mocná lízatka, akože 0 bodov, toto akože nikto nechodí, alebo čo? Toto musíme oživiť trošku. Joj, tu máme iba takýto mytický dračí ametist. No ukážte. Mytický dračí ametist. Aha, predáva sa aj... No, 2 brily sa tam predávajú. 3 brily sa predávajú, 4 dokonca. Aha, Excely sú na predaj. No povedzte. To zaujímavé. No tak Excelíky potom poriešiť. No, to by asi nemusel byť od veci. No, to by sme mali potom zriešiť, guys. Dobre, ideme oživiť alchu, takže počkajte, mám tu nejaké tie... Nie, asi musíme Zavráka. Lebo Aurák je celkom onak Gaia supplier. Dobre, pôjdeme kúpiť za Gaiu. Máme aj tu Gaia, takže to je v pohode. Tu by to chcelo akože iného mountika. Asi prehodím sem toho... Hodíme sem bieleho činiaka. Či bieleho činiaka, temného činiaka, hej? Aby nedošlo v miskomunikácii. Hodíme sem temnú čínu. No, tam sú aspoň príšerky. No, nič, no budeme musieť zakomponovať do našeho plániku. Určite, počkajte, tak to swapneme. To je vlastne úplne jedno, čo tam bude. Tak, to spravíme, swapy. No, už to vyzerá lepšie. Dobre, to tak na presun jemu stačí. Dobre, dobre, OK. Chcelo by to aj peta, akože na Aurakov. Dobre, prehodíme zase teraz pohľad na Auraka. Dobre. Takže na Aure máme neskutočný bordel, ale ideme pozrieť do skladu. Toto k našeho stokovania itemov. Dobre, hodím sem ešte tieto veci, nech to tu je to asi nejako logicky usporiadané. Takže logiku tu asi nehľadajme, skôr asi tak by som povedal. Takto a PP5, dobré. MP5, dobré. Opasok nechám tu, nech sa to nezaptúla. No a ukážte, potrebujeme nejakého peta, ktorý by ideálne bol 5-5 inteligencia, yes sir. Dobre, 5-5 inteligencia máme. PVM-kového peta. A pozerám, či ešte máme nejaké 5-5 inteligencie. Ja som aj zabudol, že vlastne ja som ešte aj toho zlovesného celého. Ty vole, no. Guys, čo ja si nenájdem ešte. Za parády. To ja už aj neviem polovica tých setov, kde sa na ktorej postava nachádza. No to je strašne veľa, hej, to je strašne veľa. OK. Dobre, budem potrebovať z tohto ešte niečo. Myslím, že asi už nie. To vlastne čo mám za poukazy? Viečného Erosa, aha, OK. Dobre, asi už tohto nič, čo by sme potrebovali. Iba toho petika jedného. Hodíme tam aj angoše. Nech máme z čoho točiť a pozerám. Kostým hlavy točiť budeme, tela budeme. Dobre, zatiaľ takto. Dobre, prehodzujeme zase pohľadík na šamika. Tak, dobre. Šamik dostal Donatos. Premýšľam, čo by sme ešte potrebovali natočiť. No, skúsim roztočiť.
Tak, to so zvieratkom. Zvíra. RK. Čo dám? Ork. Skúsime takto. Hej, a dáme potom do ďalšieho, aby sa nám mohlo natočiť aj Neu. Neu, ork a zviera. Tak, dobre, dáme také dve options. Dobre. Where by som dal tiež roztočiť. Potrebujeme Neu, zvíra, ork a dáme RKčko. Nie, miesto tohto dáme diabla. Tak, to som sa... dobre. Dobre, a to tak dáme točiť iba obrná, či útočná, Neu, zvíra, diabel. Dáme to zatiaľ takto točiť, hej. Nech ona, to dáme takto točiť. Nech to máme ready. Dobre. Dobre. Ty vole, ja som to zabudol. Tak točiť, nevadí. Nevadí. Stane sa. Rýchlosť kúzla. Zvíra, takto. A dáme druhú alternatívu, teda ešte 3 útočné. Diablu a zvíra. Dobre. OK. A tu potrebujeme nejaké... Tu by som potreboval RKčko. A 15-kové defy. Ohni. Temnota. Dobre. Guys, máme roztočené. Oho. Co? Sa natočil už takto rýchlo? Dobre, necháme zatiaľ takto. OK. Dobre, necháme natočiť a ak sa natočí, tak sa vám ozvem tak, že o chvíľku sme back. No, dobre guys. Takže, dotočené, pripravené. Ja som to spravil teda ešte takú vychytávočku, že ideme teda obehnúť obe naraz. Tým, že ja som to nebol 150 000 rokov, takže toto bude strašná komédia. Toto bude strašná komédia. A akože vôbec sa na to neteším. Ale tak nech sa aspoň máte na čo zasmiať, hej. No, ty kokos, dúfam, že máme všetko. Ty vole, no toto bude strašná comedition. To je strašná comedition. Neteším sa na to vôbec, nemám ani mocné lízatko. To je trošičku ešte debuffík, ale nevadí. Dobre, ideme na to. No som zvedavý, guys, strašne som zvedavý. Začneme jak cirka naraz. Ty kokos, to bude, jaj no, neteším sa na to. Čakajte, tak to si nejak nastavím spely. Dobre, petika. Alku máme asi, všetko máme. Jo, tudy ešte hodíme toto. No poďme na to, guys. Som zvedavý na to, ty kokos, to je extrém, bože môj. Dostajem strašné bangre. No, poďme na to. Dáme prst ninja sekať. OK. Poďme na to. Som zvedavý strašne. To zvládneme, alebo... Aj, no, akože... A potrebujeme teraz behať hlavne toho Wukonga kvôli cechu, lebo teraz tam zbierame aktívne peňaženky. Teda chalani, čo ešte tak som videl, tak ešte dávajú aktívne peňaženky do cechu. Takže pôjdeme teda hlavne na to. No tu bol ako ninja protestuje so sekaním, neviem prečo. Jo, tu je Wuba. Wuba je ešte zem, že jo. Tak, okej. Toto healera to ide chillovo celkom. Tam nemusíme nič moc riešiť. Ja budem dúfať, že takisto to dopadne na tom ninjovi, tým, že tam máme to prokletí. Teda utrpenie už vlastne, pardon, utrpení. Opiky, nerad by som zomrel. Dobre, povedal som, že nerad by som zomrel, ale hold a... Guys, berte potom tieto rany s rezervou trošku, hej. Ja som si upliecol na seba takýto beat, že to dáme rovno dve naraz.
A ja som si nezobral asi ani žiadne juicyky. Tu ešte co pár mám. A tak tu ich ma nebude potreba. Dobre, ešte máme čo to, nejaký čas. No, tých juicov tu nemáme. Dúfam, že niekto predáva juicyky, to by bolo super. Čakajte, pozrieme sa na to. Je predáva... Ty vole, ja nemám jangy na to. No, nevadí. OK, počkajte. Spravíme tak trošku rozumnejšie. Opa. Dobre, dostali sme otrávku. To máte aspoň taký funny content. Môžete sa aspoň zasmiať. Som nečakal, že s oným nás zabijú. Ale však Gelik máme aktívny, čo? Musel mám dole nejaký anti-heal. Anti-heal ace. No a pekne sme to stunli. By sme to mohli už iba... Aha, to... dobre, my sme mali bugnutý Elik, super. Tak to ma veľmi teší. Tak dobre, tak ten ninja by asi nezomrel. Mám proste bohužiaľ, no. Dá sa nic. Bugnutý Elik sme mali, no. GG. No. Ty vole. No jak vole. Jak zabugli. Dobre, guys, takže faily ste nevideli. Pokračujeme mimo failingu. Ale odsledujeme si aj damage a popozeráme si vlastne, že ak nám to teraz ide, aby sme to potom mohli lepšie odsledovať a prípadne to ešte vylepšiť do budúcna. OK. Dobre, ten healerik je niečo rýchlejší. Je to šikovnejšie. No, ten ninja zase stal. Ako toho ninja ja som celkovo toho Lukára nemusel úplne, že čo sa týka na tých oných. Na tie... A toho Wukonga. Hej, to ja som s tým také, že... Lebo on tam nemá žiadnu nejakú tú výhodu. Hej. A mi to príde úplne také, akože... Ten Lukár ešte, keby sa dajú... Ja som tam strieľal jednu dobu aj s tým lukom. Čakaj, môžeme vyskúšať pozrieť, či s tým lukom to tam pôjde teraz. Ale nie, nechcem mi kajtovať, kašleme na to. Dobre, máme všetko. Nám záleží, no na tom RNG, či nás akože bude často... či nás bude často premeňovať, alebo nie. Lebo hej, však akože damageovo nejde zle, len to proste bude trošku trvať, no. Ale zase na tým Metinom to s tým ninja dobehneme, toho šamika. Lebo vrajím, však teraz nemáme ešte moc porobený equip, ja ho ešte budem si potočiť, len nechcel som dneska celý deň potočiť, už keď sme to mali takto nabehnuté. Ty vole, to je damage, guys, to je damage. Normálne, ale ty ako si takto multitasking som dlho nezažil. To je človek si trošku odvykne od toho, že proste hráte viacero tých okien naraz a tak podobne. Tak to je proste extrémik. To je proste extrémik. Dobre. No tak toto máme na dve doby. Indikárom to je otraz. Čakajte, to poďme vystrať asi s lukom, lebo zasekam tento metín, vyhlera. No počkajte, skúsime spraviť jednu takú srandu. Lebo mne sa zdá, že niekde mi ten luk dosť pomohol. Lebo s Archerom som dlho No jasné. To je 1001. Počkajte, dáme si ešte frontu. A úplne na pohodku. No, takto to bude lepšie. Som sa rozhodol. OK. Dobre, guys, zabijeme metinky a ja sa hneď späť. Dobre, guys, už je to almost done. Zabili sme metiny, zabili sme mobky a ideme teda pokračovať na týchto bossíkov. No. OK, ohnivý talisman a ideme na to. No, ty vole. A toto ustojíme s tým štítom. Koho toho šamana je to trošku viacej easy. Lebo to proste stunne a nerieši. Ten lukár má tiež veľkú výhodu, že vlastne ten luk, síce aj keď vás proste takto odhodí, tak ten lukár stále môže pivkať. Hej. Ty vole, no škoda. Škoda, že nás zabil. To akože ma trošku mrzí. Čakajte. Aha. Dobre, OK, máme to, ready. No, krása.
Dobre, vejce ohne. Musíme zase prehodiť. OK, takže swapneme takto a vejce ohne. Máme tu odstavec teda. Dobre. Dobre, ready. Len tie vopky mi prídu, že idú strašne pomaly na tom ninjovi. A to ešte tam mám tlačené ako keby aj dvojité večko na to sekanie. Ale neviem, tyvo. Je to takové všelijaké, no. Je to takové všelijaké. Teraz by mali zony. Teraz by mali ísť temnotný pán. Dobre, by som mohol ísť dosekať tie mobky trošku ďalej. Nech sa s tým... Nie ona. Sa s tým hitnem hneď takto. No toto je... Akože tohto som nemal najviac rád. Ma to strašne otravovalo. Temnota, OK. Dobre, no a uvidíme, no. Či to zvládneme. Čakajte, budem takto Kalgora. Budem to musieť nejako dohylovať priebežne. No, je tam už zruško, jasná. Klasika. El Clasico. No lenže tam je trošku nepríjemné o tom Archerovi, že ak tam on hodí to zruško, tak ja nemám nič. To asi dáme dikami sekať, no. Uvidíme. Ešte tomu dám šancu. Či bude veľmi otravný. Ešte by som mohol skúšať takto otravko, šip dať. Hádali sme mu stun, OK. Som raz za čas, keď sa podarí, tak by sme to mohli dávať takto. Ty vole, dlhý stun mal celkom. No, aspoň takto raz za čas, to by nemuselo byť úplne od veci. Aha, dáme, ja, dobre, to som nechcel, dáme takto. Otravko šip, OK, zase stunat, super. Dobre, my si nájdeme nejakú ono. Dobre, sekundičku. OK. Fuck. Dobre, Ninjovi nás vyndal. No, aj na Šemikovi, OK. Stane sa aj takáto vec. Dobre, musíme ešte pár chvíľoček vydržať. Akože myslím, že asi vám to skipnem až na final Wukonga, lebo by ste to asi trpeli veľmi so mnou ešte dlho. Lebo voľako sa neviem stotožniť s tým. Dobre. Na F2, lebo ja si vždycky prehodím zase na F3 a zabudnem na to. Takže budeme to musieť asi poriešiť tak, že ja vám to asi skipnem. Nech to nemusíte trpiť pri tom, lebo vravím, akože už je pre mňa to veľká bolesť. Neviem, no ako je to také trošičku... Aha, vidíte, ale my tam nemáme biežet. To by sme možno mohli mať instantne biežet. Tak, keď máme biežet, tak by sme mohli dávať instantné stuny, si myslím. Čakajte. Biežet. Svitek. Tak aspoň 20 začiatku. No, to by šlo. Vejce sa musíme zobrať. Teraz zase prehodíme zemičku. Zhodíme luk, nahodíme toto a idem do temnoty. Tak, OK. Tyhle je to trošičku zložité, komplikované a nemoc dobré, ale nevadí, zvládneme. Toto bol taký najhorší boss, by som povedal. Kalgor. A ešte potom samotný Wukong. Uvidím, ak budem veľmi ešte veľa som hiera, tak vám to proste katnem a dám to až nakoniec. Na Wuko. Ale až nie, tak to nejako spolu prežijeme. Dobre, temnota. Dobre, počkáme ešte trošku. To musím takto trošku zreorganizovať, lebo nezvyk zase pre mňa úplne. Barrel s bombami, keď som spadlo. Insane. Dobre, teraz budeme musieť trošičku takto spraviť zase. OK,
zabito. Ako vrajím, možno som sa na seba upletol bič s tým, že som išiel naraz obidvoch, ale tak nevadí. Ježiš, tu budú tí pavúčci. No, tí pavúčáci, no, tak to je problém. Dobre, to je prúser trošku s tými pavúčikmi. Dobre, ja ju rýchlo zabijem na na healerovi a potom skrz tie pavúčiky sa trošku na chvíľku zameriam na toho Arčika, lebo tam asi nepochodíme s oným. Tam asi nepochodíme s Lukom, si myslím. Potrebovali by sme to šperposika. Tak. To, ty vole, akože už som to išiel klikať. Otras. Dobre, toto nie je šanca teraz, momentálne si myslím. Zabíjať, tak to zabíjame, takže to spravíme. Opa. OK. Dobre, trošku budíka. A ty to je taká vymrdanosť, ty pavúči, ako ja. Jaj, bože môj, no. Toto akože, to ako insane, no. Pavúčici. Som povedal, že Kalgor je najhorší, nie? Zabudol na týchto špeku. No, ty vole, hneď zašprajcli, OK. Treba ich vysekať aspoň raz a potom by to mohlo ísť v pohode. Ešte sa mi dali za chrbát, to je super. Dobre, OK, poď. Dobre, budem dúfať, že to nejako vydržíme. Ty vole, no musíme to nejako vymysleť. Ty vole, však sekaj. Bože. To je pain toto. Joj. Dobre, guys. Vidíme sa u Final Wukonga, lebo ja tu chytím rapla, toto vysklím všetko, takže o chvíľočku sa vidíme. Dobre, guys. Jak som to dobojoval ku koncu, poviem vám úprimne, extrémne nervy mám. Fakt, akože strašné nervy. Ty vole, vidíte to? Dobre, zoberieme si odmenu. Ach bože, počúvajte, strašné nervy. Ako to si neviete predstaviť, ak som nebol toho Wukonga, ešte si hodíme mincu. To čo mi to robí? Nestalo sa nič, dobre. No a kam, počujete guys, normálne akože extrém, fakt je ako, ako strašné točky. A nervy z toho, lebo ty kokos stále ma zabíja, ale úplne akože to je extrém. Ešte mi došiel aj Elík, ty kokos, no dobré, ešte tu máme tieto veľké. No ale ako je strašné banger, ako ja som normálne šťastie, že som to dokončil. A to ako brutál. Nevadí, ale dobre. OK, zvládneme. Toto bol testovací rán, viem presne, kde som mal extrémne medzery, aj damageové, aj tomu, aby sme to ustali. Takže najbližšie, keď ho uvidíte, tak už to bude všetko v cajku. Dobre, ešte si zoberiem odmenu. Tak, dobre, 62 a 61. Takže mali sme úplne že rovnako peňaženiek, takže máme predsa 120 peňaženiek. Takže to je banger. A otvoríme si ešte truhličky. Aha, truhla za ten vúdžu a ešte 2 šperky ochrany duše, topka, ušetrené nejaké angoše. A tu, prosím, dáva... OK. Dobrý Wukong, dobrý. Nemôžem sa sťažovať. Dobre, pohodička. Guys, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Nehnevajte sa, že bolo trošku chaotické, rozbité jedno s druhým. Ja vám sľubujem, že ďalšie už bude 5 krát lepšie, len sme museli tento deň a tento jeden úkon v tomto dokončiť. Ďalšie si ukážeme už Wukonga, ale v takom riadnom švihu. Plus si pôjdeme solo Undone ukázať, to bude tiež ešte komédia, lebo to som tiež 100 rokov nešiel, takže máte sa na čo tešiť, minimálne sa zasmejete. Takže vám ďakujem, že ste si pozreli toto videjko, dúfam, že sa vám páčilo, dajte like, odber, komentárik a samozrejme sa s vami teším na ďalšie video. Ahojte.